Množstvo miest a obcí na Slovensku mali popríjmané VZN-ka, ktoré upravovali alebo doslova zakazovali výbušniny, petardy a tieto hlučné a svetelné efekty počas roka. Prišlo obdobie, kedy to jednoducho súd, dalo by sa povedať, zatrhol týmto obciam a tieto VZN-ka sa museli zrušiť. Opäť prichádza nové obdobie, obdobie, kedy je to opätovne, dá sa povedať, povolené. Takže moja otázka je, aj keď teda už máme po sviatkoch, budete ako mesto uvažovať o znovu zavedení takéhoto VZN-ka, ktoré upravuje takúto pyrotechniku na území mesta? Áno. Určite áno, pretože nejaké regulatívy by mali byť nielen vo všeobecnej legislatíve, pretože tak ako ste spomenul, skutočne došlo k zmene a doplneniu legislatívy, že je možné, aby mesta a obce mali prijaté všeobecné záväzné nariadenie, ktoré upravujú používanie takejto zábavnej pyrotechniky, či už teda svetelnej alebo zvukovej, na území mesta. A v našom prípade. My sme toto všeobecné záväzné nariadenie mali, ste spomínali, museli sme to zrušiť, pretože bol tam nejaký nález, že nie je to možné, ale upravila sa legislatíva tak, aby to bolo znovu možné. Ale chcem upozorniť, že aj keď my momentálne nemáme teraz všeobecné záväzné nariadenie, respektíve fyzicky sa nedá stihnúť k týmto novoročným sviatkom, pretože účinnosť legislatívy bola presne stanovená. To znamená, že účinnosť zákona by sme museli takisto mať zverejnené všeobecné záväzné nariadenie minimálne 14 dní a znovu zase, aby nadobudlo účinnosť. Takže my sme to nemali ako stihnúť, ale chcem povedať to, že budeme to mať znovu upravené vo všeobecnom záväznom nariadení od budúceho roku, určite áno, kde sa stanovia približne rovnaké podmienky, ako sme mali aj v minulosti. Od tohto roku, aby som upravil pre divákov. Tak, od tohto roku. Dobre. Áno, pretože myslím si, že aj miestna norma by mala konkrétnejšie upraviť všeobecnú legislatívu. A na to sú tieto všeobecné záväzné nariadenia. Budeme sa snažiť tak, aby to bolo aj vykonateľné v praxi. To znamená, nie len príjmeme možno nejaké všeobecné záväzné nariadenie, ktoré, ako aj niektoré zákony, sú tak rozsiahle, že sú až neuplatniteľné a nakoniec zistíme, že sú zbytočné a potom ich 25-krát novelizujeme. A aj tak sa nám to koľkokrát nepodarí. Takže chcem sa vrátiť k tomu, že budeme mať určite všeobecné záväzné nariadenie s tým, že budeme samozrejme vychádzať aj z platných noriem, ktoré dnes aj v minulosti boli platné, aj teraz sú platné a sú platné na území celého mesta z platnej legislatívy o tzv. Normách hlučnosti pre dennú a nočnú dobu. To znamená, že tie normy hlučnosti sú, naďalej sú v platnosti, nikto nemenil. S tým, že teda už legislatíva znovu hovorí aj o tzv. Nočnom kľude, ale tie normy sú vlastne do 22.00 povolené také hlučnosti a zase sú nižšie pre tú nočnú dobu. V minulosti to bolo tak žiaľ zaužívané a vo všeobecnosti hovorené, že nočný kľud, to je tých 22 až 6.00. Takže sme sa tak nejak tej starej terminológii v legislatíve sme sa inými názvami a pojmami dopracovali znovu k tomu istému, čo v minulosti platilo. Takže ten zaužívaný nočný kľud naďalej funguje a naďalej bude platiť. Takže akurát sme vymysleli možno neviem koľko noviel a zákonom sme mali neskutočne veľa roboty s tým, aby to vymysleli, aby sme sa vrátili tam, kde sme boli pred 15 rokmi. No a tak hlavne, tak, že sa vrátili tí zákonom. Hlavne sa vrátili a nám už nikto nebude musieť zase rušiť, alebo my nebudeme musieť rušiť všeobecné záväzné nariadenie s tým, že teda nejaký nález súdu bol, že nie je to v súlade s platnou legislatívou. Bude tam niečo v tom novom VZN-ku, bude tam niečo, čo nebolo v tom starom, minulom, čo ste teda museli zrušiť? Poučili ste sa z niečoho? No to neviem. To neviem, pretože uvidíme zase, s akými novinkami sa stretneme v oblasti tej zábavnej pyrotechniky a rôznej svetelnej tejto, alebo osvetľovacej zábavnej techniky. Neviem, s čím sa stretneme, takže je dosť možné, že
že budeme musieť zareagovať na to, čo bude nové oproti minulosti aj aké budeme mať skúsenosti. Takže my to zmapujeme, to, čo by sme chceli nejakým spôsobom upraviť a nie je vhodné, aby sa používalo na území mesta. Takže môžu tam byť aj novinky. Doteraz, alebo dopredu neviem povedať, o aké by sa mohlo jednať, ale základ toho všeobecného záväzného nariadenia by mal byť pôvodný.